7 zámkov, v ktorých sa duša bezpečne môže uzavrieť. Prvý. Všemohúci a večný Bože, ja biedna a nehodná hriešnica porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu do ochrany Najsvätejšej Trojice a do hlbín Tvojho nevyčerpateľného milosrdenstva. Amen. Druhý. Mocný Bože, ja biedna a nehodná hriešnica porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu v moc a ochranu Tvojho večného božstva a do zásluh Tvojho svätého človečenstva. Amen. Tretí. Bože Emanuel, ja veľká a biedna hriešnica porúčam a zamykám teraz i na veky svoju biednu dušu v zásluhy Tvojho svätého života a v moc prehorkého umučenia a Tvojho umrtvenia. Amen. Štvrtý. O svätý nesmrteľný Bože, ja, biedna a nehodná hriešnica, porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu do Tvojho požehnaného božstva a božského srdca i do Tvojich svätých piatich rán. Amen. Piatý. O nepremožený víťazný Bože, ja biedna a nehodná hriešnica porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu do ochrany svätého kríža, ktorý bol skrz Tvoje božstvo a človečenstvo na Veľký piatok posvetený a Tvojou najsvätejšou krvou skropený. Amen. Šiestý. O veľký Bože Sabaot, ja, biedna a nehodná hriešnica, porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu v moc a milosť veľkých sviatostí a v kňazské posvetenie, ktoré v celom kresťanstve vykonávajú. Amen. Siedmy. O silný Bože, ja biedna a nehodná hriešnica, porúčam a zamykám teraz i na veky svoju hriešnú dušu do orodovania a do zásluh preblahoslavenej Panny Márie a všetkých svätých, aby som na ich orodovanie a zásluhy získala odpustenie a milosť na spásu svojej duše. Amen. Dôvera v Boha. Moja cesta je samá láska a dôvera v Boha. Nechápem duše, ktoré sa boja takého nežného priateľa. Moja duša je povolaná povznášať sa k Bohu na lifte lásky a nie namáhavo po rebríku bázne. Pre tých, čo milujú Boha, niet strachu zo spravodlivosti. Boh pozná moju slabosť, čoho sa mám báť? Spomienka na moje hriechy ma pokoruje, ale hovorí aj o láske a milosrdenstve. Moje hriechy zaraz strávi oheň, len čo ich hodím do vyhne lásky. S dôverou, žiť láskou značí nechať všetok strach a spomienku na hriech. Viem byť šťastná, aj keď som biedna, a mať zo svojej biedy úžitok. Ale moja istota ide ešte ďalej. Okrem odpustenia očakávam od Boha ešte aj odmenu. Zverujem sa Ježišovi. Rozprávam mu podrobne o svojich nevernostiach, mysliac si pritom vo svojej trúfalej oddanosti, že tak dosiahnem väčšiu moc nad jeho srdcom. A tak si zabezpečím dokonalejšiu lásku toho, ktorý neprišiel povolať spravodlivých, ale hriešnikov. V ňom nájdem všetko, čo som stratila, ba ešte o mnoho viac. Keby sa mi niekedy zdalo, že nebodaj pohasol plameň mojej lásky, hodila by som na popol niekoľko stebielok a som si istá, že vzplanie znova. Ježiš môže všetko. Dôvera v Neho robí zázraky. Boh je veľký. Vyžaduje to Jeho česť
aby nás neoklamal. Očakávam aj to, čo mi nechcel dať. A dá mi to. Ale musím mu povedať, veľmi dobre viem aj to, že nikdy nebudem hodná toho, čo čakám od neho. Ale nadstavujem ruku ako žobráčka v istote, že ma ty, môj Bože, vždy vyslyšíš. Veď nedostatok dôvery v teba ťa citeľne uráža a zraňuje tvoje srdce. Ježiš, keď už túžba po láske je taká sladká, čo bude potom, keď ju budem raz celkom vlastniť a tam v nebesách ju aj naplno zúžitkúvať? Keby všetky duše, čo sú také slabé a nedokonalé, ako som ja sama, cítili to, čo ja cítim, dosiahli by vrchol lásky. Ani smrteľný hriech by ma nezbavil dôvery, keď viem, čo si mám myslieť o tvojej láske a milosrdenstve. Som si istá, že to množstvo hriechov by sa razom stratilo ako kvapka vody na sporáku, keď sa s plnou dôverou odovzdám tvojmu milosrdenstvu. Viem, práve vtedy zasypeš moju dušu milosťami. Boh nám dá vždy práve toľko odvahy, koľko trpíme. A keď nám pridá utrpenie, pridá nám aj milosť trpezlivo ho znášať. Som ako úbohé vtáčatko pokryté páperím. Nie som orol, ale mám orlie oči a srdce. Chcela by som letieť. Chcela by som napodobniť orly. Môžem však iba zdvihnúť krídelka. A to je všetko. Umriem bolesťou, že som taká slabá. Nie. So smelou oddanosťou budem vytrvalo hľadieť až do smrti na božské slnko. Nič ma nezastraší. Ani vietor, čo prihnal husté mráky, lebo to bude iba okamih. Moja dôvera vtedy rastie, lebo viem, že za mrakmi je moje milované slnko. Zasvetenie najsvetejšiemu srdcu Ježišovmu. Môj láskavý Ježiš, už som sa síce dávno zasvetila tvojmu srdcu, ale chcem to teraz urobiť celkom na novo a dokonale. Ty si jediný predmet mojej lásky. Ty si radosť mojej duše. Daj mi teda aj ty svoje srdce. Daruj mi svoju lásku, dobrý Ježiš. A budem celkom spokojná. O predrahé božské srdce môjho Ježiša, objímam a boskávam ťa, ako by som ťa držala v rukách. Láskavé srdce, hľa, padám pred tebou na kolená. Klaniam sa ti a pritískam ťa vo svojej láske a vrúcnosti k svojmu úbohému srdcu. Daj, nech sú naše srdcia navždy spojené vnútornou láskou. Najsvetejšie srdce, božské srdce, planúce láskou, ktoré len pre mňa tlčie a bije. Pozri, aj ja chcem dýchať a žiť len pre teba. Dobrý Ježiš, vyžeň už raz z môjho úbohého srdca všetko, čo sa ti nepáči a urob ho tichým, úprimným a poníženým. Ale, predrahý môj ženich, ako sa musím hanbiť. Koľko ráz som ti už zasvetila svoje srdce a predsa som ti ho vo svojej neslýchanej nevernosti odňala a hodila stvoreniam. Ach, moje úbohé srdce, vráť sa naspäť k svojmu pôvodcovi a neodlúč sa už nikdy od neho, lebo zahynieš.
Najsvetejšie srdce môjho Ježiša, môjho najdrahšieho ženícha, príjmi ma znovu a nehľaď na to, že som sa už tak často od teba odlúčila a vzdialila sa z cesty tvojej božskej dokonalosti. Nič nie je také čisté ako ty, veď si sama čistota a svetosť. Ale ani nič nie je také nečisté ako ja. Ty si horiacim ohniskom lásky a moje srdce je tvrdšie ako mramor a chladnejšie ako ľad. Ty si stále taký veľký a ja som biedny prach a popol. Ba chatrnejšia ešte ako červík a chcem sa iba lesknúť a vyvyšovať. Môj najláskavejší Ježiš, netrp už vo mne tento neporiadok, ale daj mi milosť, aby som žila celkom spojená s tebou a skrytá do tvojho božského srdca, lebo si ho volím za príbytok v časnosti i vo večnosti. Amen. K presvätej tvári Pána Ježiša. O Ježiš, ktorý si sa stal pri svojom umučení akoby tieňom človeka a mužom bolestí, uctievam si tvoju svetú božskú tvár, na ktorej žiari krása a vznešenosť božstva a ktorá sa aj pre mňa stala obličajom malomocného. Ale z tých zohavených črt poznávam tvoju nekonečnú lásku a úpenlivo túžim čo najvrúcnejšie ťa milovať i podnecovať, aby ťa milovali všetci ľudia. Slzy, ktoré tak hojne tiekli z tvojich očí, sú pre mňa ako skvostné perly, ktoré rada zbieram, aby som ich nekonečnou cenou vykupovala duše úbohých hriešnikov. O Ježiš, tvoja tvár je jediná krása, ktorá uchvacuje moje srdce. A predsa viem, že na zemi neuzriem sladkosť tvojho pohľadu. Ani nepocítim nevýslovnú slasť bosku tvojich svätých úst. Úpenlivo ťa však prosím, vtlač mi do srdca svoju svätú podobu a objím ma láskou, aby ma rýchlo strávila a aby som sa potom mohla čo najskôr pozerať na tvoju svätú tvár v nebi. Amen. Prosebné volanie k srdcu Ježišovmu. Ježiš milosrdný, vypočuj ma. Milosť tvojho srdca, obráť ma. Blesk tvojho srdca, prenikni ma. Krv tvojho srdca, zmier ma. Zásluha tvojho srdca, posveď ma. Kríž tvojho srdca, posilni ma. Trňová koruna tvojho srdca, ozdob ma. Duch tvojho srdca, zohrej ma. Plameň tvojho srdca, roznieť ma. Žiar tvojho srdca, zohrej ma. Láska tvojho srdca, rozkošou naplň ma. Dobrota tvojho srdca, pozdvihni ma. Rozjímanie tvojho srdca, premeň ma. Radosť tvojho srdca, oblaž ma. Vládnutie tvojho srdca, nasíť ma. V tvojom srdci, ó Ježišu, daj mi žiť i zomrieť. Najsladšie srdce Ježišovo, šťastnou učiň ma a daj mi v tebe prebývať tu časne a tam večne. Amen. Tereskine kajúcne skutky. Mojím cieľom je premáhať svoju vôľu, neprotirečiť, nepozorovane preukazovať služby lásky. Duch detstva je istejší než duch pokánia, lebo ničí v nás pýchu. Kajúcnosti nie sú pre malé duše. Ak sa mýlime v konaní, Boh je dojatý naším úmyslom.
no nijaký z mojich skutkov mi nezabezpečuje dostatočnú dôveru v seba. Bože, zaplať za mňa všetky moje dlhy. Veľkí svätí si nebo zaslúžili svojimi skutkami, lenže ja napodobním zlodeja. Dostanem sa tam lesťou lásky. Svätá Terézia hovorievala Bohu, budem ťa milovať ako dieťa. Veľká láska medzi Bohom a dušou utvára obdivuhodnú dôveru. Byť maličkou znamená poznávať svoje chyby. Deti často padajú, ale sú príliš malé na to, aby si ublížili. Ako ľahko je cvičiť sa v dokonalosti. Treba len to, aby sme sa k Ježišovi pritúlili. Dobrý Boh už dávno zabudol na moje hriechy. Vidí už len moje túžby, ktoré tak nesmierne potešujú jeho srdce. Preto ani nechcem zostať iba pri jeho nohách, ale chcem poslúchnuť prvý podnet, ktorý ma vábi, a vrhnem sa do jeho náručia. Ježiš sa chveje radosťou, ak všetci tí, čo ho milujú, hodia sa mu po každej chybe do náručia a prosia za odpustenie. Keď zostanem maličkou, vždy mám právo aj na drobné pochabosti, bez toho, aby som Boha urazila. Svetosť nezávisí od rozličných cvičení, ale od náklonnosti srdca, ktorá nás robí pokornými a celkom presvedčenými o svojej slabosti. A predsa vždy máme istotu, že sme v Božích rukách a celkom sa môžeme spoliehať na jeho otcovskú dobrotu. Boh uhádne všetky naše myšlienky a vie aj o prejavoch našej lásky, ktoré by sme mu radi preukázali. On sa však uspokojí s našimi túžbami, veď je naším otcom a my sme jeho deti. Kto je celkom maličký, nemá krásne myšlienky a slová. Malé deti ešte nevedia, čo je lepšie, lebo všetko pokladajú za dobré. Sme príliš malí na to, aby sme mohli prekonávať prekážky. Neostáva nám nič iné, ako znášať búrky a lejaky. Ako je málo duší, ktoré túžia potom, aby boli malé a neznáme. Keď sa nám nedarí kráčať cestou cností, nestrácajme vôľu a neustále dvíhajme nohu na schodík aj vtedy, ak sa nám nepodarí vystúpiť ani na prvý. Nech! Boh od nás žiada iba dobrú vôľu. S láskou hľadí na nás z hora schodiska. Jedného dňa, premožený našimi márnymi snahami, sám zostúpi k nám, vezme nás do náručia a navždy vyniesie do svojho kráľovstva. Zostať malými znamená neprivlastňovať si cnosti, ktoré konáme, ako by sme sami, vlastnými silami boli schopní niečo urobiť, ale uznať, že Boh vkladá do rúk svojho dieťaťa tento poklad, aby ho užívalo podľa potreby. Keď nás niečím poveria, bežme do Božieho náručia, oprime hlavu o otcovo rameno a hovorme: Pane, som príliš malá, ale ak chceš skrze mňa dávať, naplň moju ruku
a ja neopustím tvoje náručie, ani hlavu neobrátim. A tak budem udeľovať z tvojich pokladov dušiam, čo sa prídu ku mne nasýtiť. Všemožne sa usilujem zostať malou, preto si nemusím robiť prípravy. Ježiš, ty sám musíš za mňa zaplatiť cestovné i vstupné do neba. Nikdy nechcem prosiť Pána o väčšie utrpenie. Potom by to bolo utrpenie moje vlastné. Musela by som ho niesť sama. A ja sama som ešte nikdy nič nedokázala. Ó, aký pokoj zaplavuje moju dušu, len čo sa povzniesie nad všetko svetské i nad ľudské city. Moja duša je pri Bohu vždy spokojná. V jeho blízkosti prežíva ustavičné hody. Odmena za lásku je nesmierne veľká už tu na zemi. Na tejto ceste je ťažký iba prvý krok. Odvtedy, čo v ničom nehľadám seba, žijem najšťastnejší život, aký si možno predstaviť. Keby duše vedeli, koľko získavame zapieraním sa vo všetkých veciach. Nenáročnosť. Koľko sebaobetavosti, hrdinskej trpezlivosti, koľko skromných a koľko tichých a skrytých bolestí skrýva v sebe toto slovo. Blahoslavení sú nenároční, lebo ich je každé víťazstvo. Modlitba k nebeskému Otcovi. Čo mám prosiť od teba, Otče? Neviem. Ale ty vieš lepšie, čo mi treba. Ty ma viac miluješ, ako ja mám rada sama seba. Otče môj, daj to svojmu dieťaťu, o čo nevie prosiť. Nežiadam ani bolesť, ani radosť. Keď však prídem k tebe a pred tebou si otvorím srdce, pohliadni na potreby, ktoré ja sama nepoznám. Všetko urob podľa svojho milosrdenstva. Poraň moje srdce láskou k tebe, alebo ho uzdrav i pokor, alebo ho zdvihni, keď padne. Korím sa tvojej svätej vôli bez toho, že by som ju poznala. Ľútosť. Nie, nehľaď, Pane, na bôľ v mojej duši a nevšímaj si ani slzy, keď prídeš ku mne. Len moje srdce k svojmu srdcu priviň, pritúľ a utrhni kvet, čo z bôľu vykvitol. Som biedna duša, biedna, Pane. Viem, že ani súcit si nezaslúžim a nie som hodná ani tvojej lásky. Viem však, Pane, že si mi sľúbil prísť. Splň svoj sľub. Príď, len príď. Prestieram ti v duši stôl. Som hotová dnes v noci, v bôli. Pane, príď. Jas hviezd i mesiac sú v mrákotách. Dnes v noci chcem byť pod tme s tebou. Chcem, aby si nezhliadol biedu môjho srdca. Obeta. Som zbojníkom svojej mladosti. Ukradol som ju sám sebe. Sám sebe som ju ukradol a položil Kristovi na oltár. Hľa, obetná paténa sa od údivu chveje pod ťarchou darov. A plač posvetných sviec leje voskové slzy do krásnych tvarov. Bože, ty vieš, že nemám, čo by som ešte daroval. Nič som si nenechal, len návrat k tebe. Cez oblúk milostí ružového rána,
cez spln lásky večerných hviezd, len návrat k tebe. Cez Máriin úsmev, len návrat k tebe. Túžba nepoznaná, nič iné, len návrat k tebe. Cez krásu nebeských hviezd, len návrat k tebe. Na seba som už dávno zabudla a preto píšem o veľkej, veľkej obeti, o jednom skromnom živote, ktorý zhasne v Božej láske. Modlitba za svetú smrť. Večný Otče, obetujem Ti svoj život na zmierenie k Tvojej cti a sláve. Svoj posledný vzdych a posledný úder svojho srdca spájam s Tvojím, s odovzdanosťou Tvojho božského syna na všetkých oltároch, na ktorých sa Ti bude obetovať v okamihu mojej smrti. Aby som sa Ti kláňala skrze Neho a s Ním. Aby som Ti ďakovala za všetky milosti, ktoré si mi za celý život dal. Aby som ťa uzmierila za všetky svoje hriechy a za všetky hriechy, za ktoré ti mám byť zmiernou obetou. I aby som odtrpela všetky tresty za hriechy, aby moje večné spojenie s tebou sa neoddialilo dlhým očistcom. Vyprosujem si od teba svoju večnú spásu i spásu všetkých duší, ktoré si mi dal tu na zemi. Skrze Ježiša, s ním a v ňom, nech sa ti vzdáva česť a sláva, tebe Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, od večnosti do večnosti. Amen. Modlitba za smrť pravej kajúcnice. Pane Ježišu, Otče dobroty a milosrdenstva, predstupujem pred Teba s pokorným, zahambeným i skrúšeným srdcom. Odporúčam Ti svoju poslednú hodinu a všetko, čo príde po nej. A keď mi moje tuhnúce nohy pripomenú, že moja pozemská púť sa už končí, milosrdný Ježiš, zmiluj sa nado mnou. Keď moje zoslabnuté a trasúce sa ruky nebudú už schopné pritisnúť Tvoj sladký obraz k môjmu srdcu a keď, ó, ukrižovaný Kriste, Tvoj svätý kríž vypadne z nich proti mojej vôli na moje bolestné lôžko, milosrdný Ježiš, zmiluj sa nado mnou. A keď sa moje zakalené a ustráchané oči s príchodom smrti zahľadia na Teba posledným, smutným a hasnúcim pohľadom, milosrdný Ježiš, zmiluj sa nado mnou. Keď moja myseľ, pobúrená desivými príznakmi, bude obklúčená hrôzami smrti, keď môj duch, zdesený pohľadom na vlastné hriechy, pripomenie mi Tvoju spravodlivosť a bude bojovať s anielom temnoty, ktorý by rád zakryl Tvoju dobrotu a naplnil moju dušu zúfalstvom, vtedy, milosrdný Ježiš, zmiluj sa nado mnou. A keď prelejem posledné slzy, prijmi ich, Pane, ako obeť zmierenia. Kiež by som zomrela ako kajúca obeť. Milosrdný Ježiš, zmiluj sa nado mnou. A konečne, keď moja duša bude stáť pred Tebou a keď prvý raz zazriem lesk Tvojej slávy, neodháňaj ma od svojej tváre, ale prijmi ma na milosť, aby som ťa naveky oslavovala vo večnosti. Milosrdný Ježiš, zmiluj sa potom nado mnou. Ježišu môj, milosrdenstvo. Bože môj, chcem, aby každý pohyb môjho srdca bol vzletom k Tebe, môjmu prvému počiatku a poslednému cieľu. Chcem, aby každý úder mojich žíl
bol citom živej, vnútornej ľútosti a bolesti nad mojimi hriechmi. Chcem, aby každý dých mojich prs bol činom horúcej lásky k Tebe, ktorý si moje najvyššie dobro. Toto všetko si prajem s najnežnejším precítením svojej duše. Bože môj, prijmi toto moje predsavzatie a podporuj ho svojou milosťou. Usmievaj sa. S úsmevom trhaj ružičky bolesti. S úsmevom rozdávaj slová. S úsmevom pomáhaj. S úsmevom prijímaj nespravodlivosti. S úsmevom nes nepravdu. S úsmevom prijímaj, keď ťa klamú. S úsmevom kráčaj na rekreáciu. S úsmevom zakrývaj všetko, čo ťa bolí. S úsmevom kráčaj, i keď si veľmi smutná. S úsmevom kráčaj ku Golgote. Tam nájdeš toho, ktorý všetku lož, zlobu, faloš, klam ľudí poznal prv ako ty. On teba necháva kráčať už len po vyšliapanej ceste. Taká nevďačná by si bola, keby si sa všetkému neusmiala. V láske k Ježišovi nemôžeme merať či sporiť, ale všetko premrhať. Keď duša naozaj spozná Pána Ježiša, je ochotná na všetko. Svoje modlitby spájame s neprestajnou modlitbou božského srdca. Kde je jeho láska, tam nechýbajú ani klince, trne a kríž. Láska, keď už nevládze, uteká, lieta. Lásku si musíme vymodliť od Boha veľkým krikom, až mu ju priam vyrveme z rúk. To všetko je však tajomstvo a preto by som tak veľmi rada mala kľúč od tohto tajomstva. Lebo chcem preniknúť až k hĺbkam intimností, kde už nič nie je skryté. Každý musí rozviazať úzol utrpenia a bolesti. Úzol? Áno, lebo ak ostaneme pripútaní k sebe, nemôžeme sa hýbať. Iba vtedy niet uzlov, keď sme sa odpútali od všetkého. Kto miluje, netrpí. Trpíme, pravda, že do smrti, ale uvidíte, že čím ďalej, tým menej a natoľko, nakoľko rastie naša láska k Bohu. Kto dostal viac milostí ako iný, musí strhávať druhých za sebou a nie dať sa nimi viesť. Vo svojich očiach mám pre celú večnosť slnko. Milujme, milujme ešte viac. Dávajme z lásky aj niečo navyše. Áno, ale čo? Pane, nech láska Tvojej lásky odpúta moju dušu od vecí stvorených na tomto svete. Vypočuj ma, Pane, ktorý si z lásky k mojej láske ráčil zomrieť. Nech je naším cieľom nie iba boj proti zlému, ale aj žiarivá dobrota, kytka popredkávaná milosťou. František Ksaverský, ó Bože, milujem ťa. Čo je Tvoje, je aj darom pre mňa, a čo je mojím darom, to je aj pre Teba. Ignác z Loyoli, daj mi len lásku, tá mi celkom postačí. Tereska z Lizie, ó láska moja, keby si ma aj v pekle umiestnila, aj tam by som ťa vždy iba milovala. Dajte mi, koho milujem, lebo naozaj milujem. Pomaly odhalím závoj svojho vnútra. Tento rastúci prúd lásky
nás chytil všetkých. Utrpenie, ktoré prináša so sebou deň, je ťažké a je ho mnoho. Ale utrpenie a bolesti, ktoré posiela Boh, prijímajme plným objatím a nie iba koncami prstov. Ak chceme dostať bosk lásky od Ježiša, musíme sa pritúliť k jeho trňovej korune tak blízko, že sa na nej popicháme. Bože, nedovoľ, aby únava z vernosti k Tebe doľahla aj na mňa. Tak veľmi mám rada mystické priateľstvo, ale presné poznanie tých, čo doň patria, ma ruší. Nenúďte ma nájsť tvár tejto duše. Tak rada ju odievam do obrysov svojich snov. Ježiša poznáš v takej miere, ako mu chceš patriť. Musíš však robiť viac, ako iba často chodiť do kaplnky a modliť sa. Podľa príkladu Panny Márie máš byť dennodenným ustavičným fiat a tak obnovovať a nosiť jeho vtelenie vo svojom srdci. Veľká jednoduchosť iných udivuje a strháva ešte viac ako to, čo je komplikované. Keď klesáš o niekoľko stupňov pre obyčajné nič, vtedy si iba biedným barometrom lásky. Ráno si urobím predsavzatie. Zabúdať celý deň na seba a vo všetkom, ale viac, pamätať na druhých. Takáto poníženosť je zdrojom sily. Môj apoštolát bude účinný nie mierou vonkajšej činnosti, ale mierou svetosti, ku ktorej budem smerovať. Nejde však o to, aby som svoj život obetovala ľuďom, ale aby som ho najprv ponúkla Bohu a potom aj iným. Nechcem byť dobyvateľkou duší prv, kým ma celkom nezíska Boh. Vždy sa chcem iba s ním spájať, lebo on ma musí celú absorbovať. Trpieť v stave milosti je východiskom veľkých skutkov. Preto si ľahnem ako na kríž so všetkými svojimi chybami pred bránu Božieho majestátu, ktorou Boh vylieva svoje milosti. Aj v tomto pokornom položení ho budem vrúcne milovať a pracovať neprestajne iba pre neho. A úprimne budem hľadať, čo by som mu mohla dať zo seba a nie z iných, aby som ho tak ešte viac milovala. Lebo moje dary by mali malú cenu, keby nenašiel medzi nimi najprv mňa, oslobodenú od všetkého. Skutočne chcem milovať tuho a mocne. Hoci všetko vo mne je také slabé, slabá je ešte aj bolesť z toho, že milujem tak málo. Ak ma však moje srdce odsudzuje, že je moja láska malá, vtedy si pomyslím, že Boh je väčší ako moje srdce. Žiadať? Veď Boh nič iné nežiada, iba dáva vycítiť duši svoju vôľu. A nám ju aj ponecháva, aby sama duša odpovedala podľa stupňa svojej lásky. Duša sama sa má vyjadriť áno alebo nie. Daj Bože, nech je moja láska mocnejšia ako moje reťaze, čo ma neprestali pripútavať k zemi. Vôbec nič, ani najčistejšia láska i najschopnejšieho stvorenia nemôže nahradiť Tvoju lásku. A to ani vtedy, keď ju obkľučujú bolesti Kalvárie. Duch zbavenia a odlúčenosti od seba je duchom vtelenia. Sväté prijímanie nás oblieka do rúcha Kristovho, ale za predpokladu, že zoblečieme zo seba starého človeka. Položme si otázku. Naozaj očakávame Boha a chceme sa mu pripodobniť? Odpovedáme áno. Preto sa odlúčme sami od seba. Poďme k obnaženému Ježišovi. V hostii je Ježiš prítomný vo svojej božskej chudobe. Tu je zahalené nielen jeho božstvo, ale i človečenstvo. Slovo je v hostii umlčané. Hľa,
vrcholné uponíženie sa Krista, lebo miera Božích darov je poníženosť. Boh je ustavičným svätým prijímaním pre dušu, ktorá vykonáva jeho vôľu. Poslušní vždy žijú z Boha. Ježiš zreteľne povedal, kto plní vôľu môjho Otca, je môj brat i sestra i matka. Kto žije z Boha, ten duchovne počal slovo skrze vieru, porodil ho i živil konaním dobrých skutkov. Zrodiť v sebe Boha je veľkou úlohou duše. Aká hodnotná je duša, čo žije v tomto duchu poslušnosti. Vtedy aj jej priemerné skutky sú sveté. Prestáva u nej obyčajný, bezvýznamný život. Náš život má byť dokonalé áno, ktorým sa celkom dávame Bohu. Áno, ktorým úplne prilneme k Bohu. Budeš milovať. A predsa budeš presvedčená, že nepoznáš lásku. Budeš milovať až k smrti, ale budeš cítiť, že si zradila lásku. Bude ti hovoriť o láske a tebe sa bude zdať, že počuješ cudzí jazyk. A tvoja muka bude v tom, že nebudeš môcť pochopiť ani vyjadriť svoje utrpenie. Trpieť v tichosti a skryto. Ticho je ovzduším bolesti. I na Kalvárii sa mlčalo. Keď sa žalujeme, keď hľadáme potešenie a útechu, stráca sa to, čo je na bolesti najposvecujúcejšie. Nerozhadzujme túto vzácnu milosť. Kto žije v duchu obety, môže si povedať, už nežijem ja, ale vo mne žije Kristus. Dobrý úmysel. Môj najmilší Ježiš, žiadam si a chcem celý deň myslieť, hovoriť a trpieť, ako si vždy ty myslel, hovoril a trpel. Pracoval si aj poslúchal svojho nebeského Otca. Zároveň si žiadam takto aj teba milovať, chváliť a ctiť. A ustavične ti chcem ďakovať za tvoje najsvätejšie a prehorké utrpenie. Za tvoju bolestnú smrť. Žiadam si tiež vo všetkom plniť tvoju najsvätejšiu vôľu. Môj najmilší Ježiš, učiň ma hodnou byť tvojou nevestou a tebe podľa tvojej božskej vôle vždy slúžiť. O Mária, daj mi hlbokú pokoru a odvahu iným slúžiť. Zvelebuj duša moja svoju kráľovnú a horúcou láskou ospevuj jej vznešenosť. Zdravás Mária, bolesti plná. Ukrižovaný je s tebou, ty Božia Matka, hodná oplakávania medzi ženami a hoden oplakávania je aj plod tvojho života, Ježiš. Svätá Mária, Matka ukrižovaného, vypros nám, ukrižovateľom tvojho Syna, milosť teraz, ale i v hodine našej smrti. Amen. Za verné plnenie povinností. Môj milý Spasiteľ, nedopusť, aby som zľahostajnila vo vernom plnení povinností svojho povolania. A pozri na mňa, že som si zvolila tvoje srdce za príbytok, aby mi bolo posilou v boji, podporou v slabosti, svetlom a vodcom v temnosti, zmierením za všetky moje chyby, posvetením všetkých mojich úmyslov a skutkov. Spájam svoje konanie s tvojím a všetko ti obetujem,
aby som sa aj takto ustavične pripravovala na sväté prijímanie. Amen. Denné obetovanie. Všemohúci večný Bože, obetujem Ti najsvätejšie srdce Tvojho jednorodeného Syna Ježiša Krista so všetkými Jeho skutkami, čo na zemi vykonal, ako zadosť učinenie za všetko, čo som dnes a po všetky dni svojho života zanedbala. Večný Otče, obetujem Ti najsvätejšie srdce Tvojho jednorodeného Syna Ježiša Krista so všetkou láskou, s ktorou svoje skutky tu na zemi konal, ako zadosť učinenie za všetko dobré, čo som dnes a po všetky dni svojho života zabudla urobiť. Večný Otče, obetujem Ti najsvätejšie srdce Tvojho jednorodeného Syna Ježiša Krista so všetkými bolestiami a úzkosťami, ktoré za naše vykúpenie pretrpel, za všetky moje hriechy, ktorých som sa dopustila myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbaním dobrého dnes a po všetky dni svojho života. Ježiš, z celého srdca ťa milujem. Môj Ježiš, ktorému som sľubovala lásku a vernosť, nedopusť, aby môj jazyk, ktorý tak často príde do styku s tebou, rozprával o sebe pyšne a o druhých neláskavo. O Ježiš, dôverujem v Tvoje nekonečné milosrdenstvo. Prosím ťa o milosť panovať nad svojím jazykom, aby ani jedno neláskavé slovo nevyšlo z mojich úst. A nadovšetko také slovo, ktoré by ma obviňovalo v súdny deň. Všetky víťazstvá vydobité nad jazykom obetujem ako prípravu na budúce sväté prijímanie. O Ježiš, pomôž mi v tomto živote. Buď mi na pomoci v každej chvíli. Ježiš, moja láska, kedy budeš iba Ty a navždy mojou láskou? O Ježiš, chcem byť iba Tvoja v radosti i bolesti, ale aj tam, vo večnosti. Opustenosť. Svätá Tereska povedala: 5 rokov som kráčala cestou opustenosti, ale vedela som o tom iba ja. A práve týmto neznáma kvetina vysielala svoju vôňu len k nebu. Keby ju neprijali na Karmel, vstúpila by do dobrého pastiera ako kajúcnica, aby tam žila neznáma i pohrdaná. Mala veľkú radosť z toho, že sa niekedy javila ako nedokonalá. Karhania a výčitky boli pre ňu rozkošou. Najväčšia vec, ktorú mi Všemohúci poskytol, je pre mňa to, že poukázal na moju maličkosť a neschopnosť vždy a všetko dobre robiť. Mávam len také osvietenia, ktoré mi dávajú poznať moju maličkosť. To mi viac osoží ako vytrženia. Dopúšťam sa ešte mnohých slabostí, ale to ma teší. Ani sa neviem povzniesť nad niektoré malichernosti. Vtedy sa uchyľujem do svojho srdca a poviem si: ustavične si iba na začiatku, ako kedysi. Ale o všetkom premýšľam s veľkým pokojom a bez zármutku. Aké je to sladké, ak sa cítime maličký a slabý. Prejavila na tvári vzrušenie a píše, že jej je milšie, že bola nedokonalá, než keby bola podporovaná milosťou, vzorom trpezlivosti. Len keď uznáme svoju nedokonalosť,
Boh sa k nám hneď vráti. Išla až tak ďaleko, že pokladala za dobré, že jej víťazstvá nad sebou neboli vždy úplné, lebo takto ju to pokorovalo. A keby víťazila, uspokojilo by ju to. Nechceli by sme nikdy padnúť? Mne vôbec neprekáža, že v každom okamihu padám. Poznávam tým svoju slabosť a mám z toho veľký úžitok. Ježiš, vidíš, čo dokážem, keď ma nenesieš v náručí. Ak ma necháš samotnú, z toho poznávam, že ti je milšie vidieť ma v prachu. Vžívajme sa do toho, že sa budeme vidieť vždy nedokonalé a nájdeme v tom radosť. Naopak, máme sa radovať a čakať každý deň, že nájdeme v sebe nové nedokonalosti. Láska. Všetka jej dokonalosť vyvierala z lásky a pretože ho nadovšetko milovala, tak dokonale mu slúžila. Túžiš a hľadáš cestu k dokonalosti? Poznám len jednu, a to je láska. Tým, ktorí sa usilujú o dokonalosť, radia duchovní vodcovia, aby si zaznamenávali svoje cnosti. Ale mňa Ježiš neučí počítať skutky. On ma učí konať všetko z lásky. Nikdy som nedala Bohu nič iné, iba lásku. Viem, že Ježiš horí túžbou prísť do nášho srdca a že našu lásku si cení viac ako všetky dary, ktoré by sme mu mohli obetovať. Bez lásky sú všetky i najskvelejšie diela holé nič. Ježiš nechce veľké skutky, len oddanosť a lásku. Najmenší úkon čistej lásky osoží cirkvi viac než všetky ostatné. Všetko posudzuje podľa lásky. On chce našu lásku. Žobre o ňu. Vydáva sa nám na milosť a nemilosť. A nechce nič z toho, čo mu nedávame radi. A najnepatrnejší dar lásky má u neho veľkú cenu. Ranila si moje srdce jediným vlasom svojej šie. Teda jediný vlas môže spôsobiť tento div. Najmenší skutok z lásky očarúva jeho srdce. Najmenšia duša, čo ma miluje, stáva sa pre mňa rajom. Dokiaľ sa naše skutky, i najmenšie, nevzdialujú od ohniska lásky, odrážajú sa v najsvetejšej trojici ako v trojitom zrkadle a objavujú sa v obdivuhodnej kráse. Takže všetko, čo robíme, Ježiš vidí vždy krásne. Keď sa však vzdialíme od tohto ohniska, naše skutky sú bez ceny a krásy. Ani najdokonalejšie dary bez lásky nie sú ničím. Láska je najlepšia cesta, ktorou sa iste dostaneme k Bohu. Láska je ako mäkký koberec. Zakryje všetky drsnosti cesty. Prejavy lásky. Jednostaj prosím Ježiša, aby som ho milovala nezištnou láskou. Nemusím však cítiť jeho lásku. Dôležité je, že on cíti moju. Moja duša pociťuje, ako by žila ustavične v temnom podzemí. A predsa som šťastná, že nemám útechy. Hanbila by som sa, keby sa moja láska podobala láske pozemských snúbencov, ktorí hľadia iba na ruky, či prinášajú dary a prihliadajú na úsmev. Ja chcem milovať Ježiša pre Ježiša. Moja svadobná cesta je taká vyprahnutá. On je taký krásny, i keď mlčí, i keď sa skrýva. Dokonalosť je zabudnutie na seba.
takáto láska je hrdinská. Tak milujme Ježiša, že pretrpíme všetko, i suchotu, i zdanlivý chlad. Milovať Ježiša aj vtedy, keď necítime sladkosť jeho lásky, to je veľká láska. To je mučeníctvo. Odpútajme sa od zeme a vzdajme sa aj Ježišovej útechy, aby sme prilnuli iba k nemu. Tak veľmi ho milujem, že mu chcem robiť radosť bez toho, aby vedel o tom, že som to ja. Nie do okamihu, keď mám menej útechy, ako pri svetom prijímaní. Tu ho my potešujeme. Len čo niekto hľadá seba, vypadne z lásky. Všetka moja česť je sláva môjho Ježiša. Jeho skôr omrzí nechať ma čakať, než mňa čakať na neho. Ježiš, ty vieš, že ti neslúžim za odmenu, ale jedine preto, že ťa milujem. Keď duša miluje, nepozná rozpočet. Nepraje si ani to, aby ju Boh miloval osobitnou láskou. Túži iba potom, nech je on vo svojej láske úplne slobodný. Keď to Boh chce, aká som šťastná, že mu môžem spôsobiť tú radosť. Každú obeť mu podávam vždy s úsmevom. Budem spievať. Neprestajne spievať aj vtedy, keď budem trhať ruže medzi trním. Môj spev bude o to krajší, čím budú trne dlhšie a pichľavejšie. Obetovanie slovenského národa sedembolestnej Panne Márii, patronke Slovenska. Sedembolestná Matička, obráť svoje milostivé oči na nás, ktorí sa s detskou prítulnosťou utiekame pod tvoj materinský plášť, ako vďačné deti k dobrej matke slovenského národa. Teba vzývali naši otcovia a milé matky viac ako 1000 rokov. K tebe horela láska nášho národa a v teba, Matka Božia, sme s dôvernosťou a pravou pobožnosťou skladali svoju nádej. O, ty dobrá matka, plná milostí, cez stáročia, v čase najväčších potrieb a úzkostí, si na nás obrátila z vysokosti nebies svoje ľútostivé oči. Ako ranná dennica si svietila nášmu národu svetlom pravej viery. Zastala si sa nás, bránila a chránila si nás pred zahynutím. Ty si nás vždy ochránila, Matka dobrej rady. Preto aj od čias apoštola svätého Metoda zaznievajú nám vršky i kvetnaté údolia piesňou a vznáša sa zbožný hlas tvojho národa po všetkých končinách slovenskej krajiny. Ty si jediná naša pomocnica po Bohu a okrem teba nikoho takého nemáme. Pod znakom nášho spasenia v údolí troch našich vrchov sme ako na Kalvárii vyše 1000 rokov trpeli a hľadeli na tvoje srdce prebodnuté 7 mečmi a preplnené bolestiami. Ty si vedela trpieť so svojím synom, preto si mala súcit s utrpením nášho národa, ktorý na svete nemal láskavejšiu matku nad teba. Keď rozjímame nad ranami nášho národa a nad 7 bolestiami tvojho srdca, vidíme, že si nás naučila húževnatosti slovenskej Lipy a ustavične priúčala nezúfať pod krížom života. Povzbudený touto nádejou a dôverou, utiekame sa pod tvoju ochranu. Ako národ sa cítime tvojimi deťmi a pre osobitnú ochranu, ktorou obdarúvaš náš národ, nazývame ťa dobrou matkou tohto národa. Prosíme ťa,
naša drahá patronka. Ochraňuj našu cirkevnú i svetskú vrchnosť, všetkých občanov i našu drahú krajinu, aby ona, obdarená i osvietená darmi Ducha Svätého, slúžila za príklad zbožnosti, spravodlivosti a mravnosti. Svojím mocným príhovorom u svojho Syna vyproznám povzbudzujúcu milosť, aby sme vlastným pričinením zveľaďovali vo svojich dušiach katolícku zbožnosť, nadovšetko častejším svätým prijímaním a čítaním dobrých kresťanských časopisov a kníh. Kiež by sme so štedrou obetavosťou napomáhali obnovenie chrámov, budovanie katolíckych škôl, starali sa o zveľadenie katolíckych spolkov, o pomoc chorým a zaopatrovanie starých a sirôt. A ty, svätý Michal, vodca nebeského vojska, stráž aj našu slovenskú krajinu. Vy, svätý Cyril a svätý Metod, naši apoštoli, prihovárajte sa v nebesách za dobrých kňazov, kazateľov a spisovateľov. Ty, svätý Vojtech, ty, svätý Bystrík, svätí biskupy a mučeníci, vzbuďte v nás bojovného a odvážneho ducha. Svätý Ondrej a svätý Benedikt, učte nás večne milovať Boha ako naše telá a zemské majetky. A vy, svätí košickí mučeníci, vyproste nám trpezlivosť, čo by nám pomáhala premáhať zlobu tohto sveta. A teraz, dobrá naša matka, zahrň svojou materinskou láskou celý národ. Chráň našu slovenskú krajinu a v nej nás všetkých, ktorí sa ti oddávame telom i dušou. Zostaň s nami, aby sme ťa mohli chváliť a velebiť na veky. Amen. Modlitba k bolestnej Božej Matke. Najsvätejšia Panna Mária, kráľovná mučeníkov, kiež by som raz mohla byť v nebi a obdivovať prejavy úcty, ktoré ti tam preukazuje Najsvätejšia Trojica a celý nebeský dvor. Ešte putujem v tomto slzavom údolí, no príjmi aj odo mňa, tvojej úbohej hriešnice i nehodnej služobnice, najúprimnejší hold a najdokonalejší prejav poddanosti. Vkladám do tvojho povznešeného srdca, ktoré prebodli toľké šípy bolesti, dnes a navždy svoju úbohú dušu. Príjmi ju a dopraj jej, aby sa zúčastnila na tvojich bolestiach. A nikdy nedopusť, aby sa vzdialila od kríža, na ktorom tvoj jednorodený syn vydýchol aj za mňa. Mária, s tebou chcem znášať všetky trápenia, protivenstvá a choroby, ktorými ma tvoj božský syn v tomto živote milostivo navštívi. Obetujem ti všetko na pamiatku týchto bolestí, ktoré si vytrpela, kým si žila tu, na zemi. Obetujem ti to tak, aby každá moja myšlienka, každý tlkot môjho srdca odteraz bol prejavom súcitu s tvojimi bolestiami. Nech je však aj prejavom radosti. Áno, drahá matka, ako ja mám teraz súcit s tebou a teším sa z tvojho oslávenia, tak aj ty maj súcit so mnou a zmier ma s Ježišom, svojim synom, aby som sa zas mohla stať tvojim opravdivým a verným dieťaťom. Príď ku mne na konci môjho života a stoj pri mne v mojom smrteľnom boji, tak ako si kedysi stála pri svojom božskom synovi v jeho smrteľných úzkostiach. Drahá matka, pomôž mi, aby som sa po tomto tvrdom boji
a vyhnanstve v tomto svete. Zúčastnila raz s tebou na radostiach tam, v nebeskej sláve. Amen. Ježiš ma volá. Poď, nevesta moja. Pozri, nevesta moja milovaná, aký som opustený. Tak málo ľudí ma miluje a ty by si nechcela prísť na moje srdce dokázať mi lásku. Tak málo od teba žiadam, len to, aby si mi otvorila dvere svojho srdca. Za túto malú obeť ťa chcem odmeniť. Božský. Chcem ti priniesť dary milosti, dary duševné i telesné, a čo viac, chcem ti zapáliť požiar lásky, po ktorej si tak dávno túžila. Ty máš za to iba málo vykonať, a síce vďačne otvoriť dvere svojho srdca. Nevesta moja, poď. Poď na moje srdce i do môjho srdca. V ňom nájdeš potechu. V ňom sa stretneš s pochopením. Môj hlas je pritom taký jemný, že iba ten ho počuje, kto spočinie na mojom srdci. Poď, nevesta moja. Viem, že mi chceš povedať o svojich starostiach. Poďme o nich porozprávať. A ja ťa uspokojím tým, že ti ukážem kríž lásky. Viem, že miluješ kríž, lebo v ňom najviac miluješ mňa, iba mňa. A preto ťa volám ku krížu lásky, aby si sa naň na chvíľočku položila. Neboj sa, nevesta moja, ale poď. Nebude to na kríži nepríjemné. Veď môj kríž je ľahký a moje bremeno sladké. A ja viem, že sa ho nebojíš. Viem, že si moja verná nevesta. Preto poď. Poď na moje srdce túžiace po tebe. Poď, nevesta moja. Obnovíme si triumf zasnúbenia. Dám ti nový závoj na hlavu. Vyleštím ti prsteň, ak jeho lesk zakalil svet. Poď, nevesta moja, dám ti nový veniec na hlavu, nový, zelený, veniec nádeje. Poď, nevesta moja, dám ti šíp do ruky, silnú vieru, kotvu na záchranu, ale búrky budú veľké. Pamätaj. Dám ti lásku, aby si ma milovala. Tá ti pomôže bojovať i zvíťaziť. Raz prídeš ku mne s palmou víťazstva. Poď, nevesta moja, lebo moje srdce ťa čaká. A ty, Ježišu, nedopusť, aby ma niekto odlúčil od teba i od spoločnosti, do ktorej si ma povolal. Dobrotivý Bože, posila slabých a útecha trpiacich. Ty si naplnil dušu sestry Zdenky z Inštitútu milosrdných sestier Svätého Kríža nevšednou láskou k ukrižovanému, ktorú prejavila obetavou službou chorým, pomocou prenasledovaným a trpezlivým znášaním neľudského mučenia.
prosíme ťa, osláv svoju služobnicu a nám na jej príhovor udeľ silu trpezlivo znášať ťažkosti pre tvoje meno a milovať aj svojich nepriateľov. Skrze Krista nášho Pána. Amen.